Pane. Čo tu robíte, Aldrich? Volal vás niekto? Von. Von. Prišiel pán Algernon Parsley a niečo vám chce povedať. Vraví, že je to strašne dôležité. Sir Algernon Parsley. Raz a navždy. Prepáčte, nemôžem si zvyknúť. Budete si musieť, Aldrich. Už prišiel volič? Tak nech Parsley. Sir Parsley. Nech počká v knižnici. Nalejte mu šeli. Požiadal ma o pivo, pane. A toto je čo? Myslím, že potom už na čaj nebudete mať čas, pane. Nemyslíte, Aldrich, prosím vás. Nemyslíte. Zavolajte voliča. Som si myslel, že ma zožerú mrle. Vždy ti to takto dlho trvá. Nezvyknem prijímať pred 5. Takže už je 5. Vôbec nemám predstavu o čase, počúvaj. Ako môžeš piť po obede pivo? Až do čaju smieš piť iba sherry. Zapamätaj si to konečne. Je to také dôležité? No dobre, počúvaj. Čo sa stalo Butlerovi s rukou? Ale predvčerom sa vrátil z nemocnice. Kúpil to v bitke o Chartúm. Mlátili sme sa s dervišmi, jedna radosť, hotové peklo. To si mi myslím už rozprával. Celé? Butler zostal v stane a pripravoval občerstvenie po boji. Vravil som ti, že hlavu generála Gordona nechali derviši 18 rokov napichnutú na kole? Vravel. Aha. Nemám jednu kotletu dlhšiu? To je vylúčená vec, pane. Zmierajte to. Bohužiaľ, nikdy som nejakú bitku nevidel. Tak Butlerovi derviši odsekli ruku. Ale nie, vôbec ma nepočúvaš. Varil kávu a vybuchli petrolejové kachle. Tak, že ho zachránili. Ale to nemôže byť priveľmi praktické. Neprekáža to až tak, ako si myslíš. Napokon, vďaka tomu som sa stal lordom. Generál Kitchener povedal, že nejaký iný dôstojník nemal takú smolu. Ospravedlňujem sa, pane. Išlo o 1/3 centimetra. Hlavne, že sa so mnou škriepite. Napravte to. Arthur, som strašne nešťastný. Hovorí ti niečo meno Maureen Elroyová? Zatiaľ nič. Som do nej príšerne zamilovaný. Ja viem, dôstojníkovi sa to ako si nehodí, ale predsa nebudem dôstojníkom večne, nie? Tebe, hej, si zasnúbený s takou úžasnou bytosťou, ako je Sibyl. Ale ja trávim svoje dny iba s Butlerom. Však Butler. Áno, pane.
Lady Elaru. Lady Elroyová je vdova. Má kočiša. Žltý koč. A dom na Park Lane. Je krásna. Ale ako by sa z nejakej neznámej príčiny ukrývala. Bol som strašne dlho v tej Afrike, nič nechápem. Ale za to si už Lord Parsley. Artur, zober ma dnes večer so sebou k Lady Windermereovej. Mám informácie, že tam bude aj Lady Elroyová. A vypýtaš si ďalšie pivo. Je to vážne až také dôležité. Dobre, nevypýtam si, no. Neviem. Nemáš pozvánku a ja tam zatiaľ tiež nie som celkom doma. Artur, nechci, aby som ti pripomenul, kde si začínal. Začínali sme spolu. No práve. Sú strašne povýšení. Celá tá šlachta a vôbec. Algi. Ale voľa, čo ti sľubujem. Až my budeme hore. Budeme ešte povýšenejší. To je ona. To je Lady Elroyová. Vravel si, že je ako Mona Lisa. Vieš, Artur, zdá sa mi, že jej krása pramení z bohatého vnútorného života. Preto mám ako dôstojník zvláštny zmysel. Prepáč, stále na to zabúdam. Tak na čo čakáš? Do útoku. Držím ti palce. Artur Seville. Kto? Artur Seville. Trochu parvený, ale zdedil veľký majetok z obchodu s mäsovými konzervami. Povráva sa, že je to iba otázka času, kedy sa nevyhnutne stane lordom. Ach, títo dnešní ľudia. No, čo sa dá robiť? Už môj manžel vravieval, ak má ostať všetko tak, ako bolo, musí sa všetko zmeniť. Musím ísť za ním. Niekto musí byť prvý. Prosím vás, nie tak nahlas. Aspoň nie tu. Nechápem. Totiž chápem, ale... Viete predsa, kde býva. Navštívte ma v nedeľu popoludne. Všetko vám vysvetlím. Len sa prosím vás, nesmienujte o Bond Street. Samozrejme. Samozrejme. Keby bola Lady Windermereová vydatá žena, to by bolo niečo celkom iné. Osamelá žena toľko dôstojníkov nepotrebuje. Drahý Artur, sám? Ako sa má vaša rozkošná Sibyl? Tuším, že dnešný večerok je mimoriadne vydarený, nezdá sa vám? V salóniku som usadila biskupov a skupinu radikálnych ateistov. Pri klavíri práve jeden populárny ekonóm vysvetľuje slávnemu maďarskému dirigentovi základy hudobnej teórie. Nik sa nenudí. Nekrížite protichodné typy. Bez kríženia sa nenarodí ani len bastard. Nič nepôsobí tak nevinne, ako keď je človek nerozvážny. Artur, ale teraz vážne. Bez škandálov sa z vás nikdy skutočná osobnosť nestane. Neviem, či mám na to schopnosti. Nezakladajte si toľko na svojej nudnosti.
Drahá lady, toto nie je večierok. To sú manévre. Kde sa tu vzalo toľko oficierov? Neviete? Vrátili sa zo Sudánu. Bojovali tam pod generálom Kitchenerom. Chytila som tých prvých z vlaku, kým nevídu z módy. Ak vyhrali, potom ich to aspoň čiastočne ospravedlňuje. Mohol by som vám ukázať svojho sluhu. Prišiel v Chartúme o ruku. Vojnové historky si vypočujeme inokedy. Určite by ste preháňali. Vážení, teraz vám predstavím svoju dnešnú atrakciu. Pán Podgers. Pán Podgers. Toto, vážený, je pán Podgers. Pán Podgers je chiromant. Vie vyčítať budúcnosť z vašej dlane. Nie je to nebezpečné. Budúcnosť je vždy nebezpečná. Ale pán Podgers je ohromne pravdivý. Vraví, že keby som mala palec len o 2 mm kratší, bola by som absolútnou pesimistkou. Myslím, že každý by si mal dať aspoň raz do mesiaca veštiť z ruky. Pán Podgers, nepovedali by ste vojvodkyni z Bambery, čo má napísané na ruke? Samozrejme, madam, prosím. Ak jej poviete, že má väčší Venušin pahorok ako ja, Som si istá, že nič také nemám. Skutočne zmienený pahorok je veľmi slabo vyvinutý. Za to čiara života je vynikajúca. Dožijete sa vysokého veku. Čiara srdca... Áno, buďte indiskrétni. Bohužiaľ, našiel som tam len veľmi silný zmysel pre povinnosť. Tak to by hádam stačilo. Zdá sa, že ste vymenili nejaké zámky za nejaké fabriky, ale za aké to nemôžem povedať. Skutočne, to je neuveriteľné. To som nevedela, moja drahá. Čo som mala robiť, keď mi manžel zanechal iba dlhy? A teraz by ste nám mohli povedať niečo o lordovi Parslim. O, prosím. Ale nemusíte prezrádzať, že je v armáde, má uniformu. Vy nepochádzate z vojenskej rodiny. Vidím tam samé ovce. Plnené tkaniny, pardon. Čaká vás veľmi silné citové dobrodružstvo, ale veľa bude záležať na vašom porozumení. Ako by ste mali o niečo prísť, niečo vám bude chýbať, ale čo? Možno pôjdete do nejakej vojny, alebo niečo také. A očakávame nejakú? Ale prirodzene. O pár týždňov pôjdeme do Južnej Afriky proti búrom. Zasa ste vyzradili nejaké štátne tajomstvo však. Ukážte pánu Podgersovi ruku. Medzi 16. a 18. rokom ste boli ťažko chorí. Áno. V 30-ke ste zdedili majetok. Áno. Pracujete na ministerstve, nenávidíte mačky a radikálnych poslancov. Bravo, bravo, to je geniálne. Pozrite sa aj na ruku mojej ženy. Vašej tretej ženy. Ani nápad, svoju minulosť poznám. Prítomnosť ma baví a budúcnosť ma nemínie. Vaša manželka, Sir Thomas, je k vám ohľaduplnejšia, než vy k svojmu ministerstvu. Je to isté s tou Južnou Afrikou? Je. Ale to je ohromné. Tam by som mohol dostať kríž kráľovnej Viktórie. Viete, slúbil som otcovi, že okrem toho, že sa stanem lordom, získam aj to vyznamenanie a potom sa môžem oženiť. Buďte k Artúrovi príjemný, pán Podgers. Artúr patrí medzi moje obľúbené zvieratá. Prosím. Pán Seville zrejme chce ísť k divadlu, ale on sa to hanbí povedať. Je ste vo forme, pán Podgers. Pán Seville dostane chápavú manželku. Vážený, jedinou zárukou šťastného manželstva je vzájomné neporozumenie. Bola som 3-krát vydatá, niečo o tom viem. Pokračujte. Pán Seville dosiahne značný spoločenský úspech. Bude cestovať
Záver bol slabší. Ale mohli by sme od prozreteľnosti žiadať viac. A teraz by nám mohol ten maďarský dirigent zahrať niečo na klavíri, nie? Prosím. Pán Mejsároš. Počúvajte. Vy ste mi nepovedali všetko. Nie som malé decko, pán Podžers. Prosím. Dám vám šek. 100 libier. Alebo koľko stojí pravda? 100 libier. Prosím, sadnite si. Žiaľ, to k vám nehovorím ja, to k vám hovorí osud. A reklamu vynechajte. Sevil hovedzie vo vlastnej šťave, to ste vy? Otec, ja už to nemám zapotreby. O to viac je mi ľúto, že vám musím povedať to, čo vám poviem. Pán Sevil, stanete sa vrahom. Vidíte túto čiarku? To je vražda. Vražda. Nie sme nič iného, iba šachové figurky, ktorými pohybuje sila osudu. Keby ste ma mohli doporučiť svojim priateľom a známym, úradné hodiny mám od 10. do 4. a rodinám poskytujem zľavu. Dostanem titul. To v každom prípade. Predtým alebo potom. To vám nemôžem povedať, pretože to naozaj neviem. Taká krutosť. Taká nespravodlivosť. To sa muselo stať práve mne. Šiling, pane, šiling. Aspoň jeden šiling pre odsúdeného. Tak čo, kamarát, skláňaš partiu? Že by som ti niečo vyčítala z ruky. Zaplať nám štamperli, nebudeš ľutovať. Či budeš ľutovať? Z detských nohavičiek sme síce už vyrástli, ale za to teraz nemáme žiadne. Nemôžem! Pán Pajsli! Som zasľúbený! To sa vylučuje! Herci si môžu vybrať, či chcú hrať v komédii alebo v tragédii. Nebo
pôjdeme na izbu. Prvá som na rade ja. Prečo ty? Pôjdeme obe. Môžeš si vybrať. My sa chcú smiať, alebo plakať. Radšej hádam smiať, nie? Ja neviem, títo slušní ľudia sú strašne radi smutní. Gildersternovia hrajú Hamlet. Hamleti musia hrať čašku. Nebudeš mi veriť, ale ja som už v divadle bola. No a čo? Ja mám tiež zdravotnú prehliadku. Môžem vám ukázať preukaz. Nechcem to vidieť. Hej, Jimmy, tu tento pán chce vedieť, čo to tam lepíš. Bez poznámok, dámy. Hľadá sa chlap, čo v prístave zabil trafikanta. Mal na tvári jazvu. Tuto. Raz vylepia na stenu mená nás všetkých. Artur! To je ohromné, ty sem chodíš. Som tu náhodou. Zavial ma sem osud. Ale som to omylom. Škoda, že si od Lady Windermereovej tak odrazu zmizol. Predstav si, som šťastný. V nedeľu môžem navštíviť svoju milovanú. Gratulujem. Algie, musím sa ti s niečím stvoriť. Rozumieš, ona ma evidentne miluje, ale bráni je v tom akési tajomstvo, alebo čo? Ja sa musím zachovať čestne. Keď sa má muž stať vrahom, tak musí to byť čo najrýchlejšie. Je to moja povinnosť. Vyslobodím ju. Ľudia už nevedia, čo je to čestná, romantická láska. Ja si predsa nemôžem vziať Sibyl a stať sa lordom a riskovať, že sa niekedy v budúcnosti stanem vrahom. Nie, Algie, to by nebolo fér. Ona je skvelá. Ona je ohromná, taká fantastická. Taká záhadná, taká tajomná. Ona je najlepšia na svete. Áno. Sibyl je najlepšie na svete. Kašlem na Sibyl. Sibyl je 0 proti Lady Windermereovej. Algie, čo si to povedal? Že je 0. Ty! Tento je lepší. Nie. Zatiaľ nie. Pardon. Prepáčte. Pardon. Takí slušní páni a pobijú sa ako námorníci. Prepáčte. Prepáč. Zabudol som sa. Algie, takéto niečo sa ti už nesmie stať. Musíme dokázať, že patríme tam, kam sme sa dostali. Samozrejme. A hanbím sa. Na zdravie, Sibyl. Nech žije povinnosť. Na zdravie Lady Ellerovej. Nech žije cnosť. Niekedy je povinnosť strašná. Artur, všimnite si, aké majú žiarivé hlavičky. Za to vy, chudáčik, vyzeráte príšerne. Nemohol som v noci zažmúriť oko, drahá. Parsley rozprával príšerné detaily z bitky o Chartum. Nie.
Nič mi nevysvetľujte. Museli ste zažiť príšernú noc. Madame Ráčila zvoniť? Žán, prineste pánovi Sevilovi prášky proti boleniu hlavy, studený obklad a pohár vody. Radšej pohár piva. Teraz? Po obede? Prepáčte. Zabudol som. Takže vodu, madame. Včera to bol striko Tomas. Neprestajne rozprával. Vysvetlil mi, prečo sme bojovali v Sudáne, prečo musíme zasiahnuť v Južnej Afrike a vraví, že v 20. storočí nastúpi nová filozofia a v súvislosti s tým budú vojny neustále pribúdať. Bohužiaľ som zabudla prečo. Čo? Na tom predsa nezáleží. Zabudli ste na prášok. No, aký bol večierok u Lady Windermereovej? Pozvala na nich chiromanta. Striko tvrdí, že v chiromantii nie je nejaká záhada. Chiromant vraj predpovedá len to, čo máme napísané na tele. Preto sa zvyčajne nemýli. Jednému môjmu priateľovi povedal, že sa stane vrahom. Ten nešťastník ma pred svadbou aj celý zúfalý. Chudák. Na jeho mieste by som vraždila čo najrýchlejšie. Aby som nepriviedla partnera do trápnej situácie. Nemohol by niekoho zabiť v nejakej vojne? To by asi nebola vražda. A čo nejakého nepriateľa? Nie je to nejaký génius. Takže nepriateľov nemá. Úbožiak. Tak nejakého príbuzného. Aby ho neupodozrievali, že mu ide o peniaze. Je veľmi bohatý. Nikto ho nebude upodozrievať. V románoch sa často vraždia staré tety. Artur, odkažte mu, že ho ľutujem. Je to človek so zdravým rozumom. Je mi ľúto, Sibyl, ale čakajú ma v klube. Dovidenia. Drahý Artur, Sibyl. Prečo ešte nie sme svoji? Kedy sa už konečne vezmeme? Čoskoro. Len musím vybaviť so pár maličkostí. A nemohli by sme aj pred svadbou, keď sa aj tak vezmeme. Nestrávajte ma späť, Sibyl. Viete, že sa to v našich kruhoch nepatrí. Prosím, citronáda s ľadom a knihy. Ale na čo pán potrebuje knihy o toxikológii? O jedoch nič neviem a fyzické násilie sa mi nevidí vkusné brokoli. A nerád by som videl svoje meno v kriminálnej rubrike nejakého podradného časopisu. Netušil som, že máte taký zmysel pre humor, pán Seville. Artur, musíš mi pomôcť. Neviem, čo mám robiť. Čo ti zase vyviedla? Skôr ako som sa k nej dostal, poslala mi list. Prosím vás, nenavštevujte ma. Napíšte mi, kedy a kde sa stretneme na adresu Madame Knoxová, Harrisonovo knihkupectvo, Green Street, L. Čo to znamená, L? Neviem, asi iniciála je mena. Veď sa volá Mary.
vyviera z toho listu. Artur, nedá sa nič robiť. Musím ju dať stopovať, keď ju miluje. Butler má len jednu ruku. To pritom neprekáža. Slúžil kedysi pri kontrarozviedke, nie? Ty sa nikdy nenaučíš, ako sa má správať slušný človek. Prepáč, ale to len preto, že som taký vzrušený. Artur, máš aj ty taký dojem, že ma strašne miluje? Mám. Ale teraz mi daj pokoj, mám prácu. Prepáč. Prepáč, samozrejme. Samozrejme, prepáč. Pardon. Prepáčte. Ďalej. Kázali ste mi, aby som vám povedala, keď bude 6 hodín. No, už je 6. Áno, prosím. Môžete ísť. Prídete zase v piatok? Ako vždy. Prosím. Mám tak trochu nezvyčajné želanie, ale... Lord Seville osobne. Aká čest pre náš bezvýznamný podnik. Akú službičku môžem pre vaše lordstvo vykonať? Lord, ešte nie som. To je určite iba otázka času. Prosím. Potrebujem asi 2 gramy akonitínu. Je to smrteľná dávka, alebo sa mýlim? Akonitín je prudký jed. Práve taký záňam. Ale na to je potrebný lekársky predpis. Neobťažujte ma, prosím vás. Jed potrebujem pre veľkú dobu, ktorej sa musím zbaviť. Mám azda ísť po predpis ku kráľovskému kinologovi? Ale nie. Samozrejme. Akonitín. Vraveli ste 2 gramy? Do flaštičky? Nie do flaštičky. Prosil by som do želatínovej kapsličky, ktorá by vyzerala ako bonbon. Pre psa? Mám tu toku. Veľmi rád. Nechápem, prečo dnešní ľudia robia okolo svadby taký rozruch. Ubezpečujem vás, že som Sibyl nevidel 24 hodín. Venuje sa ošetrovaniu rôznych ranených. To je rozumné. Je na čase, aby sa lekárskej praxe ujali slušní ľudia. Pretože lekári sú absolútne nemožní. Áno? Čo vám urobili, drahá teta? Len človeka ťahajú honoráre. Keby mi priateľka nenosila tie najhoršie francúzske romány, nedožila by som sa, tuším, ani večera. Nevedia vyliečiť ani len pálenie záhy. Priniesol som vám nový americký liek proti páleniu záhy. Nedôverujem Američanom. Sú priveľmi prostí a rozmaznaní. Drahá teta, ale ten liek je veľmi kvalitný. Škatulka je rozkošná. Je to od Američanov? Milé, že ich lieky vyzerajú ako cukríky. Hneď si ho vezmem. A nie. Nie. Je to homeopatický liek. Vezmite si ho, až keď dostanete záchvat. Uvidíte, aká budete prekvapená. Doktorov nenávidím, ale zbožňujem lieky. No dobre. Užijem ho, až keď zase dostanem záchvat.
A kedy to bude? Skoro. Naposledy to bolo včera. Takže dúfam, že to nebude skôr ako o týždeň. No tak. Takže najneskôr do konca mesiaca. Asi nehovorím nič zaujímavé. Prosím? Povedal som, že asi nehovorím nič zaujímavé. Naopak. Pokračujte. Škoda, že som už na ten istúcha pristarý. No, a kde som to prestal? Že nehovoríte nič zaujímavé. Aha. Skrátka, vojna s búrmi je absolútne nevyhnutná. Nechápem, prečo sa vyjadrujete tak zložite. Vzhľadom na to, že sa na území búrov vyskytujú bohaté náleziska diamantov, sa ako diplomat a politik ani inak vyjadrovať nemôže. Ďakujem vám, Lady Mara. Dúfam, priatelia, že vás manžel priveľmi nenudil. Len čakám, kedy si doma rozloží polné lôžko. Prosím ťa, nepozeraj sa tam tak nápadne. Zrejme čo skoro požiadam ešte pred vypuknutím vojny. Nepozdravila ťa, ani si ťa nevšimla. Je tak nahlas. Mari si vážne taký nechápavý. Jednoducho nechce, aby niekto niečo tušil. Musím to tajiť. A nie je to namáhavé? Je to horšie ako na ministerstve vojny. Nemôžeme žiť so ženami ani bez nich. Presne tak, niekedy sa pýtam sám seba. Nemiluješ ju iba kvôli tej tajomnosti? Ale nie. Milujem ju pre ňu sám. Chcel si ustupovať. Chcel som, ale Butler dostal žlčníkový záchvat, musel ležať. Ale zajtra už môže pokračovať v práci. Počúvaj. Ty pred Sibyl netajíš vôbec nič? Nič. Totiž takmer nič. Čo je? Prepáčte, ale Telegram. S čiernym okrajom. zomrel. Lady Clementina sa rozžehnala s týmto svetom seba. Lady Clementina. Lady Clementina nájdená mŕtva v posteli stop. Majetok zanechala vám stop. Zbierku miniatúru sestre stop. Amizistový náhrdelník. Slečne Sibyl Mertnovej stop. Úprimnú sústrasť. Skvelé. Aldrich, choďte i hneď k slečne Sibyl a povedzte, že svadba môže byť hneď po uplynutí smutku. To znamená 7. júla. Áno, pane. Vážení priatelia, prepáčte, ale určité rodinné udalosti ma nutia okamžite odísť. Počkajte, Artur, slúbili ste mi 2 sety. Tiež chcem niekedy vyhrať. Bohužiaľ tam, ale v smutku. S dovolením, sir. Ale na to som myslel. Výborne, Aldrich. Madam, som vám k službám. Prosím. To je zaujímavé, čo všetko si také staré dámy odvážajú. Zrejme má minulosť pre ne veľkú cenu. Prežili v nej podstatnú časť svojho života.
Skvelá myšlienka. Pane, mám baliť aj odrvené šálky? Uvážte sám, Oldrich. Viem, že sa na vás môžem spoľahnúť. Ďakujem, pane. To je nádherná bombonierka. V každom prípade neobyčajná. Páči sa vám? Mohla by som si ju nechať namiesto toho ametistového náhrdelníka, čo mi odkázala. Ametisty mi nebudú svedčať, pokiaľ nebudem mať 70. Samozrejme. Mám na tú bombonieru pôvabné spomienky. Dokonca je v nej ešte bonbon. Vyzerá starosvedsky. Akú má si chuť? Artur, buď sa neviete ovládať, alebo predo mnou niečo tajíte. Žiadam okamžité vysvetlenie. Oldrich, choďte do kuchyne. Mám vás s ňou nechať samého, pane? Vypadnite! Nie. Hádam, sa mi nechcete zdôverovať. To sa predsa nerobí. Ako mohla zomrieť takto sama od seba? Taká bezohľadnosť. To by som od starej dámy nikdy nečakal. Prosím. Si mil. Milujete ma. Ale vážne. O tom sa predsa nerozpráva. Najmä keď ste môj snúbenec. Viete, Artur, vy ste milý človek. Ale stále ešte trochu nový. Sibyl! Naša svadba sa musí odložiť. Nepýtajte sa ma prečo. A na dlho? Nebohá matka vravievala, že mezaliancie majú byť čo najkratšie. Inak si na ne všetci zvyknú. Pousilujem sa, aby to bolo čo najrýchlejšie. Je to moja povinnosť. Prirodzene. Zrejme sa predo mnou schováva. A možno, že je v tom niečo ešte horšie. Artur. Niekedy mi tí aristokrati idú strašne na nervy. Stále hovoria to isté, jedia to isté, píšu to isté, obliekajú si to isté. Dosť! Mám tých tvojich rečí pokrk. Sú to skvelí ľudia. Jednoducho sa usilujú žiť, ako vedia. Sú mi sympatickí, počuješ? Sympatickí. Chcem sa dostať medzi nich. Chcem. Prepáč, nechcel som ťa uraziť. To nie. Nenevaj sa. Som trochu podráždený. Počúvaj. Nevieš náhodou o nejakom profesionálnom pyrotechnikovi? Pyrotechnikovi? Bomby, delobuchy a podobné veci. Myslíš v armáde? No, na tých by som sa veľmi nespoliehal. Skôr súkromníka. Ale profesionála. Niekoho spoľahlivého. Prednedávnom som stretol u vojvodkyne nejakého ruského grofa, Ruvalov alebo tak dáko. Hovoril, že píše knihu o Puškinovi. To by mohlo byť niečo pre teba. A na čo to potrebuješ? Kvôli svadbe. Kvôli svadbe. Hádam, nechystáš ohňostroj.
Niečo také uhádol si. A na čo potrebujete pekelný stroj? Tak vy ste sa vážne dali na politiku? Neznášam, keď niekto preháňa, milý grof. Politika a iné sociálne problémy ma vôbec nezaujímajú. Pekelný stroj potrebujem čiste z rodinných dôvodov. A aké sú tie rodinné dôvody, ak sa smiem spýtať? Keďže sú to čisto rodinné dôvody, týkajú sa iba mňa samého. Vzhľadom na to, že ste nepovedali nič paradoxné, ani inak vtipné, myslím si, že hovoríte pravdu. Len či mi uverí. Je tam šifra. Ale pozor, milý priateľ, opatrne. Scotland Yard a cárska polícia by dala neviem čo za to, aby získala túto adresu. Pozor. Nebojte sa, nedostanú ju. Dáte si ešte šálku čaju. Ďakujem. Prosím, pane. Oldrich, grof Ruvalov si dá ešte čaj. Áno, pane. No. A čo súdite o situácii vôbec? Váš názor je určite zaujímavejší ako názor Sira Thomasa. Narážate na situáciu v Južnej Afrike. Ale to je veľmi zložitá situácia, veľmi. Anglická koloniálna politika je odporná. Na druhej strane búrovia ohavne zaobchádzajú s černochmi a podporujú imperializmus cisára Wilhelma a sú strašne reakční. Ja skutočne neviem, na ktorú stranu sa mám pridať. Skúste si hodiť mincu. Robíte rovnakú chybu ako všetci ostatní. Myslíte si, že ide o nejaký druh hry, ale to nie je zábava, pán Seville, to nie je zábava. Myslím si, že sa prikloním k tradícii. Budeme podporovať každého, kto je proti Anglicku. Isté. Pokiaľ je to tradícia. Mimochodom, čo čítate, pán Seville? Nedávno sa mi dostala do rúk balada o žalári v Readingu. Zaujímavé. V Readingu. Oscar Wilde nepatrí medzi mojich obľúbených autorov. Je priveľmi frivolný. Dáte si ešte čaj. Doporučil mi vás grof Ruvalov. Volám sa Robert Gladstone Smith a potreboval by som výbušné hodiny. Vítajte, pán Seville. Nie, nečudujte sa. V našej branži je povinnosťou každého poznať. Vravíte výbušné hodiny. Áno. Najlepšie by boli také decentné, povedzme, s náboženskou výstupou. Pokiaľ ich hodláte použiť v tuzemsku, sú výbušné hodiny ideálne. Pre zahraničie by som ich až tak ďaleko neodporúčal, pretože železničná doprava je veľmi nepravidelná. Nedávno som poslal policajnému riaditeľovi z Odesy výbušný barometer a predstavte si, vybuchol o mesiac neskôr ako mal. V tom čase bol policajný riaditeľ na dovolenke a pri výbuchu zahynula iba jeho mačka. Úboje zviera. Ale ja mienim použiť hodiny v tuzemsku. A ešte jedna vec. Dúfam, že to nejako nesúvisí s políciou. Tunajší policajti sú našimi najlepšími priateľmi a
A zatiaľ sa nám potvrdzuje, že na ich hlúposť a obmedzenosť sa môžeme vždy spoľahnúť. Nezaobišiel by som sa ani bez jedného. Ubezpečujem vás, že to s políciou nemá nič spoločné. Hodiny potrebujem pre svojho strýka, dekana z Chichesteru. Netušil som, že ste tak hlboko nábožensky založení. Ostatne, dnes už iba málo mladých ľudí berie vieru vážne. Ale nie. Napokon o dekanovi je známe, že je voľnomyšlienkár. V takom prípade tu mám čosi lepšie. Hodiny s alegóriou slobody. Skvelé. Mohli by vybuchnúť v piatok na poludne? Vtedy dekan vždy sedáva vo svojej pracovni. V piatok na poludne. Áno, to by som stihol. Musím ešte vybaviť niekoľko neodkladných objednávok pre priateľov v Paríži. A teraz prosím, koľko som vám dlžný? Hodiny stoja 3 libry, dynamit 6 šilingov, poštový poplatok je 8 šilingov. A za vašu prácu, pán Winkelko? Tá je zadarmo. Robím to pre potešenie, nie pre peniaze. Žijem len pre svoje umenie. Myslel som si, že ste profesionál. Som umelec, pane. Prepáčte, páni. Dnes som akýsi nesvoj. Pán má nejaké želanie? Došlo nám niekoľko nových príručiek o toxikológii. Najznámejšie jedy sveta, arzén a čo o ňom treba vedieť, zásady manipulácie s veronalom. Jedy ma vôbec nezaujímajú, sú nespolahlivé. Ešte šery. Áno, pane. Brokli, Prosím, pane. máte chichesterské noviny? Len chichesterský večerník, pane. Dnešný? Áno, pane, ale keby si pán želal v knižnici ešte 76 predchádzajúcich ročníkov. Stačí mi dnešné vydanie. Prosím, pane. Je vojna. Artur, je vojna. Pane, tu sa nekričí. Prepáčte, nechal som sa uniesť. Tak v budúcnosti sa nenechajte. Prosím, pane. Ďakujem. Prepáč, to bolo asi tvoje. Artur, musíš mi pomôcť. Si tu jediný, na koho sa môžem obrátiť. Už v škole si bol môj ochranca. Nič. Vôbec nič. A v novinách to ešte byť nemôže. Rozhodnutie padlo až dnes v noci, povedal mi to Sir Thomas. Búrovia potlačili nejakú revoltu, ktorú vyprovokovali naši agenti, takže máme dôvod zasiahnuť. Zase to nevyšlo. Ale vyšlo, absolútne to vyšlo. Prepáč, že rozmýšľam ako dôstojník, ale inak nemôžem. To je katastrofa. Netušil som, že o tom toľko vieš. Na ministerstve majú strach, že vojna potrvá aj niekoľko rokov. Alči, môže časovaná bomba zliať? Dnes je to všetko samá náhražka, aj dynamit. Už pri Omdurmáne sme zistili, že nám obchodníci dodávajú nekvalitný materiál. Vieš, zatiaľ sa ma tá vojna ako si netýka, náš plug ostáva na ostrovoch. Ale ide o Lady Elroyovú. Mojou povinnosťou je naše vzťahy definitívne vyriešiť.
Ach, Pane Bože. Zase tá povinnosť. Som bezradný. Butler ju sleduje. A zdá sa, že prišiel na niečo hrozné. Artur, poď so mnou. Samozrejme. Zase tá povinnosť. Pane, niečo vám spadlo. Chodí sem 2 razy do týždňa, útorok a v piatok. Zostane tam 2-3 hodiny a ide zase domov. A nik iný tam nechodí? No práve, že nik. Neviem to pochopiť. Aj Butler sa mi stratil. Čudné. Vieš, bojím sa, že to tajomstvo bude desivé. Ďakujem ti, že si tu so mnou. Vieš, sám by som nemal odvahu postaviť sa tomu tvárou v tvár. Niečo iné je útočiť s celým plukom, ale... Alži, musí sa s ňou pozhovárať. Čo... Našou povinnosťou je byť ešte čestnejší, než sú oni. Ďalej. Už je zase 6. Tak predsa. Nie. Nie, nič nehovorte. Ja nechcem nič počuť. Ja nechcem poznať váš príbeh. Príbeh? Mlčte. Lebo všetko pokazíte. Dvaja cudzinci v cudzom svete. Náhle stretnutie z ničoho nič. Mlčte. Cítite, ako mi bije srdce, ako vyplašené vtáče. Neodpovedajte. Kto asi ste? Butler. Sluha lorda Parsleyho milostivého. Vy prasa! No, nedotýkajte sa ma! Čo si to dovolujete? Dobrý deň. To ste vy? Áno, to som ja. No, ale to je náhoda. To je náhoda. Som veľmi rád, že vás stretávam. A ja som rada, že vás vidím. Krásne počasie však. Áno, krásne počasie, myslím. Myslím, že ani pršať nebude. Možno nebude. Ste tu na prechádzke, moja drahá. Áno, na prechádzke. Veľmi rada sa prechádzam, takto na ulici. Prechádzate sa tu často? Nie. Dnes som tu prvýkrát. Okolie je tu veľmi príjemné. Nie? Pred chvíľou ste vyšli z tohto domu a navštevujete ho 2 razy do týždňa, moja drahá. Čo tam robíte? Akým právom sa ma pýtate? Právom človeka, ktorý vás miluje, madam. Právom muža, ktorý vás chcel požiadať, aby ste sa stali jeho ženou. A s podmienkou, že mi všetko poviete. Ale pravdu, madam. S kým ste sa tam stretli? Sir Algernon, ja vám nemám čo povedať. Ale chcel som počuť pravdu, madam. Ja som vám povedala pravdu. Madam,
Klamete. 2 razy do týždňa sem chodievate, aby ste sa s nikým nestretli. Medzi nami je koniec. Vy ma urážate. Ako dôstojník sa nesmiem nechať zosmiešňovať, madam. Bolo mi potešením. Tak čo? Koniec. Nechcela mi dať vysvetlenie, tak čo mi zostalo? Povedal som jej hrozné veci. Hádam si mal ešte počkať. Počkať a na čo? Na ženu, ktorá mi do očí tvrdí, že sa 2 razy do týždňa s nikým nestretáva. Veď je to absurdné, rovnako absurdné, ako keby mi niekto tvrdil, že si vrah. Nie som Alži. Bohužiaľ. Osudu sa asi nedá uniknúť. Vždy som mal smolu, kamaráda, vždy. Čo to len musí byť za tajomstvo? Dúfam, že ju už v živote neuvidím. Požiadam, aby ma poslali prvou loďou do Afriky. Sir Tomás nepríde? Majú na ministerstve jednu poradu za druhou kvôli tej Arašidovej vojne. Górskej. Je to také dôležité? Spýtajte sa doma manžela. Zrejme nejaká predsvadobná melancholía. Každý z mojich 3 manželov prežíval niečo podobné. Pozvala som preto na dnešok aj Sibyl. Napokon je to jej problém. Čo ste to hrali? Poslednú skladbu Richarda Straussa Život hrdinu. Čítala som, že Strauss umrel. Musel byť už veľmi chorý, keď namiesto valčíkov začal skladať takéto zvrátenosti. Iste, vaša jasnosť. Ale v tomto prípade ide o Richarda Straussa. Tak on sa nevolal ani Johann? V tej Európe už nič nie je isté. Vážený, teraz by som vám rada predviedla niečo skutočne zábavné. Absolútna novinka. Rozkošná hračka. Hodiny s alegóriou slobody. Pôvabné, ale nie je to vlastne demodé. Alegória slobody. Len počkajte. Nastavím čas. Počkajte. Kde si to vzali? Vy ich poznáte? Škoda. Myslela som, že by sa mohli páčiť Sibyl ako svadobný dar. Sú nesmierne originálne, pozrite sa. Bravo! A toto robia vždy o 12. Bola som na svojom zámku v Blue Bottom a zastavila som sa v piatok u dekana z Chichesteru. Mimochodom, veľmi srdečne vás pozdravuje pán Sibyl. Prosím vás. A tieto hodiny nás všetkých pobavili. Som si mal myslieť. Pán
Pán dekan hovoril, že na jeho domácnosť sú trochu príručné. Spomenula som si teda na vás a na Sibyl. V mladej domácnosti trochu hluku neuškodí. Prepáčte, ale nepovažujem ich práve za prvotriedny tovar. Rozkošná hračka, nie? No nemusí sa to vždy podariť. Robil som, čo som mohol. Moja vina to nebola. Keby vám to pomohlo. Mám k dispozícii pánsky parazol, ktorý pri otvorení exploduje. Je to najnovší vynález, mám ho priamo zo ženy. Už mám experimentovania pokrok. Dobrý večer, Lady Sibyl. Artur? Ako to vyzeráte? To sa predsa nerobí. Veď sa budeme brať. Brať. Smiešne. Nerozumiem. Jednoducho sa zobrať nemôžeme. Ruším svadbu, nejde to. Vzdávam sa. Artur? Nič to, že pijete. Ale mali by ste sa ovládať aspoň predo mnou. Keď už nie pred spoločnosťou. Kašlem na vás. Nikto mne nestojí. Nikto mi nepomôže. Nikto mi nepodá pomocnú ruku. Nikdy to nedokážem, nikdy. Kašlem na vás, keď ma medzi seba nechcete. Už druhý raz zrušil svadbu. Čo si tá mesová konzerva o sebe myslí? Prvé generácie bývajú neznesiteľné. Hrajte, maestro. Stratili ste niečo, pane? Nič. A môže vám dajako pomôcť? Alebo predsa. Dajte mi vreckovku. A zavolajte mi kučiar. Drahá Sibyl, ešte som vám nepovedala, že tento stav vám mimoriadne pristane. Keby som každý deň nevracala, bolo by to ešte lepšie. Je to vždy také veľké? Myslím, že také veľké to býva iba ku koncu.
Pripadám si trochu vulgárna. Ale som šťastná. Prepáčte, trochu som prekladla. Asi v opere. To bude istotne tými studenými nemeckými kusmi. Predstavte si, niekoľko mesiacov som si držala tajný byt. Ale ukázalo sa, že na tom nie je vôbec nič dobrodružného. Sedela som tam ako sfinga bez tajomstva. Objednala som si nemeckú knihu Výklad snov. Napísal ju istý Rakúšan, svým Sigmund Freud. Ale vôbec tomu nerozumiem. Áno, nemecké knihy majú strašne zapletený dej. A ten môj cvičený chiromant, pán Podgers, spáchal samovraždu. Pýtam sa, ako je to možné, že to nepredvídal. Bol to Hochstapler. Čítala som, že v Paríži zomrel Oscar Wilde. Ten homosexuál. O homosexualite sa tu debatovať nebude. To teda nie. Radšej nám rozprávajte niečo o vojne. Vyhrali sme? Bohužiaľ, zatiaľ nie. Už ale ako sa hovorí, nerád by som vás zbytočne unavoval. Aj tak na ňu nemáme nejaký vplyv. Chiromantia sklamala, telepatia tiež. Nemala by som pozvať toho Freuda? Nehnevajte sa, Lady Windermeerová, ale ja na chiromantiu nedám dopustiť. Hádam, tým nezmyslom neveríte. Len chiromantii vďačím za svoje šťastie, za Sibyl. Mám dojem, že našim najväčším nešťastím je, že o svojich životoch zbytočne veľa premýšľam. Tak nemám pozvať toho Freuda? Prepáčte, ale musím odísť. Bolo to nedaleko Johannesburgu. Padli sme do obklúčenia v buši. Nevedeli sme, odkiaľ na nás strieľajú. Vôbec nič. A čo, Butler? Teraz to už skutočne nie je praktické. Nerozčuluj sa, Algernon. To je strašné. Čo robí ona? Lady Halloryová, čo je s ňou? Dlho som ho nevidel. Myslel som na ňu tam dole. Stále. Tak som teraz poslal butlera. Chodiť ešte môže. Predstav si, majiteľka domu prisahá, že sa tam Lady Halloryová s niekým nestretávala. Sedávala tam. Pila čaj. Čítala knihu. Rozumieš tomu? Nerozumiem, Algernon. Asi iba milovala tajomstvá. Pane, chceš ma iba upokojiť? Bola to špionka však. Kto ju platil? Povedz mi pravdu. Nemci. Rusi. Francúzi. Burovia. To už je tak jedno. Nie? To tu nemôžeš rozprávať. Aldi, budeme mať deti. A tie deti budú mať iné starosti, až budú tam hore. Budú sa musieť prepracovávať tak ako... Artur, teraz to už nie je ani golf, ani tenis, už to nie je ani život. Dohrali sme.
môžem pre teba niečo urobiť? Pomôž mi zomrieť. Tak to nesmieš rozprávať. A komu to mám povedať? Jediný môj ozajstný priateľ, jediný, kto ma pozná dosť dlho, si ty, Artur. Žrevávam na Frankfurtce, prišiel som o nohu a nielen to, ja už nie som ani muž. Ja takto nemôžem. To nejde. Vždy som mal smolu, Artur. Nič sa mi nedarilo. Už v škole sa mi všetci posmievali, preto som sa stal dôstojníkom. Nič mi v živote nevyšlo, iba to slovíčko sir pred menom. Ani to mi neprineslo šťastie. Musíš to urobiť. Ja som to už urobil. Tušil som to. Tušil. Čo? Spomínaš si na to, čo si mi rozprával v tom bordeli. A potom tie tvoje jedy a výbušniny. Artur. Ten chiromant, ten Podgers nespáchal nejakú samovraždu však. Vždy som si myslel, že ma neberieš vážne. Dal som si to všetko dohromady. Pomôž mi. To sa predsa nerobí. To je vydieranie. Presne tak, vydieranie. Ale pochop, ty si moja jediná nádej. Prosím ťa. Si môj jediný a najlepší priateľ. Nenúď ma, aby som ťa zničil. Toto si vezmi pred spaním. Aké to je? Nebudeš nič cítiť. Ďakujem. Veľa šťastia, Artur. Ďakujem vám, pane. Artur, miláčik, tu sme. Lord Artur, tu sme.